celé moje detstvo alebo celú moju základnú školu som skúšal všetky možné športy, ale pri jednom som zostal dosť dlho. Je to rýchlosná kanoistika. Dosiahol som aj nejaké poháre, ocenenia, bol som na majstrovstvách Československa, ešte vtedy Slovenska, rôzne všelijaké poháre, regaty. Patril som medzi najlepších kajakárov v tej dobe. Vždycky som proste niečo musel robiť. Ľúbi sa mi to, že som moje detstvo prežil v kolektíve. Strašne veľa mi to dalo, lebo som vedel načítať ľudí. Zažil som určite aj rasizmus, aj ponižovanie, niekto, že je lepší, jeden je horší, takže som presne vedel, že čo mám robiť, aby som nejak prežil medzi ľuďmi, ktorí nevedeli, že som trebal cigán. Dalo mi to veľa do života, lebo viem, jak sa ľudia správajú, keď sú v kolektíve, keď napríklad spolu, dajme tomu, trénujú, ja neviem, 6 rokov, 7 rokov. Takže je dobré, aby malé decka sa dávali na športy. Pretože keď sú zatvorené doma na Facebooku alebo takto na pičovinách a zrazu prídu niekde medzi ľudí, tak sú z toho vyjetí, nevedia, jak sa majú chovať, nepoznajú tie reálne emócie, aké existujú. A z času na čas sa sem vracám, pretože mi to pripomína moje detstvo. Je to veľký relax pre mňa, keď som aj na vode, pretože si sústredený iba na to pádlo, na tú loď, na tú vodu a hlavne, keď som tu prežil, dá sa povedať, že celú svoju základnú školu, tak sa vrácam do toho pohľadu, jak to bolo vlastne tedy, lebo vy neviete, aký je pohľad z vody na breh. A to mi vždycky strašne veľa pripomína, že kokože, jak sa to celé to zmenilo okolo mňa. Ďalej ten smrad tej posilovne starej, smrad tej šatne, hangáru, že všetky tie priestory, že rád sa sem vrácam, pretože mi to strašne pripomína moje detstvo, kde som, dá sa povedať, že sa vyvíjal, lebo tam som začal počúvať aj rap. Začal som tancovať s kamošmi, sme skúšali breakdance, rapovali, robili sme beatbox a takéto veci. No a odkaz tohoto videa je taký, že rob, čo ťa baví a neotravuj ľudí s pičovinami proste.